Dnes ti ukážem, ako si nastaviť a nahrať si svoj prvý track krok po kroku. Presný postup, ako to robím ja, keď nahrávam seba alebo aj ostatných. Ak to myslíš s hudbou vážne, určite daj like a odber, pretože na tomto kanáli vychádzajú pravidelne návody či už na beatmaking alebo nahrávanie. Takže ak sa chceš fakt zlepšiť, toto je kanál, ktorý si celý čas hľadal. A poďme na video. Našiel si beat, ktorý ťa baví, máš k nemu text a ďalší krok je už to iba nahrať. Takže už máš beat, len ho drag and drop pretiahneš do playlistu, sem ho vložíš do track 1, vyskočí ti takáto tabulka, tu dáš audio clips a máš ho tu pekne v playliste. Rozklikneš beat, tu dáš track, to ti vlastne linkne sem rovno do mixer channelu, kde ho tu máš, tu si to prepneš na song, aby ti hral playlist a pustíme si beat. Tu ho vieš stišovať alebo dať hlas. OK. Ďalší krok je nastaviť si BPM, to je vlastne toto. Ja keď robím beaty, tak dám sem názov beatu, aké to má BPM a môj tag. Ale ak máš nejaký stiahnutý beat, kde nie je napísané BPM, tak sa to dá veľmi ľahko zistiť. Pôjdeš na túto stránku TuneBeat, link budeš mať v popise určite. Spravíš presne to isté, ja keď si dával beat do FL-ka, len to pretiahneš a vložíš sem súbor. Tak, a tu je to BPM, čo chceme vedieť. Ukázalo, že 100 a sem si dáme 100. Ono tu ešte ukazuje key, ale k tomu sa vrátime neskôr. Ďalšia vec, ktorú treba spraviť určite, vidíš túto medzeru. Musíš ju dať určite preč, lebo potom to nebudeš mať v tom rytme, ako potrebuješ. Takže klikneš na toto tlačítko a len takto to doľava presunieš. Aby to nebola žiadna medzera, teraz to budeš mať v perfektnom rytme, hej. Keď si pustíme metronóm. Tak to sedí. Ako ďalšiu vec určite odporúčam si stíšiť beat, neviem, medzi -3 decibely až 5, aby celý zvuk proste nepohlcil beat, aby tam vynikol tvoj hlas, aby si tam vedeli mysleť nejaký crazy flow alebo proste nejaké adliby dať. Takže keď stíšiš hlasitosť, budeš mať väčší priestor pre svoj hlas a potom v mix master sa to už iba doľaďuje. Dobre, teraz máme beat ready a teraz si chceme nastaviť mikrofón, takže pôjdeme do nastavení. Tu dáš audio settings a ja používam XLR mikrofón, to znamená, že potrebujem k tomu aj zvukovú kartu. Takže si otvorím device, mám tu zvukovú kartu, ktorú používam. Ak nemáš zvukovú kartu a používaš USB mikrofón, tak tu budeš mať názov toho mikrofónu a za tým budeš mať napísané USB. Takže si zvolíš to. V mojom prípade si teraz zvolím tú moju zvukovú kartu, ja mám Focusrite Scarlett. Idem do mixeru, to je toto tlačítko a dám si napríklad Insert 8, tuto to rozkliknem, dám si sem Input 2. Lokácia tvojho mikrofónu bude pravdepodobne inde, asi budeš mať aj inú zvukovú kartu, ale keď začínaš, tak nebudeš tam mať veľa vecí na výber, takže to poskúšaj a určite sa pohybuj v tejto kolónke mono. Takže v mojom prípade mám input 2, lebo v tom inpute mám zapojený svoj mikrofón. Mikrofón tam mám a to je len polovica úspechu v tomto. Ako ďalšia vec prichádza na rád nejaké efekty, autotune, nejakú ozvenu a tak. V tomto videu to nebudem až tak riešiť ten mixovací proces, že ako to všetko spraviť. Ja vám dám svoj preset, čo používam, to len tam vložíte do toho mixéru a môžete to hneď používať. Napíš mi na Instagram, daj mi follow a ja ti ho pošlem. Toto si skôr myslím, že na iné video, pretože v tomto videu chcem ukázať, ako si to nastaviť a repovať, lebo toto je skôr, chápeš? Do iného videa určite, ak vás to bude zaujímať, spravím aj o tom video, ako si to nastaviť podľa seba. Takže keď budete mať už ten preset, tak ho takisto len pretiahnete do tohto insertu. On sa vám načíta, máme tu autotune, tam môžete dať hociaký autotune, aký máte. Sú aj nejaké zdarma autotuny, treba si to pozrieť, teraz ma zrovna nejaký free autotune napadá. Ale
v princípe fungujú všetky rovnako. Tu máte stupnice, tu máte tie samotné kľúče. A teraz sa dostaneme k tomu, že ideme naspäť do toho Tune Beats, kde je ten key, hej. Key je B minor, takže scale si dáme minor a Bčko. Ďalej tu máme nejaký noise gate, EQ, kde sú boostnuté výšky a dal som preč nízke frekvencie, kompresor, sound goodizer, dobre som to vyslovil, fresh air. Ak nemáte fresh air, tak to vôbec nevadí, tento plugin je free, taktiež vám môžem nechať link v popise a za mňa je to veľmi solidný plugin za 0 eur, 0 korún, takže určite si to stiahnite, odporúčam. Potom tu má nejaký phaser, ozvenu, reverb, delay a deezer. A nakoniec som ešte boostol túto výšky trochu. Ako môžeš vidieť, ja už som si sem dal svoj mikrofón. Toto je môj setup. Mám mikrofón, Audio-Technica, neviem aký presný. Autotune je ready! Takže nahrávanie spustíme týmto tlačítkom, hej? Kururu, kururu. Tlačítkom, hej? Kururu, kururu. Kururu, kururu. Takže je čas na ten samotný rap. Idem sa od seba vyťažiť ten maximálne najsilnejší freestyle. Dobre, napíšte mi do komentárov, ako mi to išlo. Ráno stajem tak, že umiem si zuby, slnko mi svieti priamo do huby. Moje meno je napísané na jej duši, keď to počuje, trhá jej to uši. Sedím v aute a basa mi tam duní, basa duní tak, že masíruje chrba. OK, takže pre tento tutoriál by to bolo všetko. Ako ste mohli vidieť, je to úplne easy, dá sa s tým extrémne vyblázniť. A ak by vás podobný typ videí zaujímal a chceli by ste sa zlepšiť v hudobnej produkcii alebo v rapovaní, určite dajte like a odber, pretože ako som už spomínal, na toto kanály vychádzajú veľmi vecné a naučné videá, ktoré ti určite pomôžu sa zlepšiť v tom, čom potrebuješ, alebo ti otvoria oči a nové obzory. Ohodnoť môj freestyle a pošli mi kľudne aj tvoj track, čo si dokázal nahrať pomocou môjho tutoriálu a pomocou môjho presetu. Vidíme sa na budúce. Čia.